Tak teraz to môžem povete čítať a môžeme to nejak tak, môžeme spolu uvažovať nad tým. Moje drahé deti, ďakujem vám, že ste tu prišli. A tak myslím, že každému zvlášť, kto počúva túto vetu, ho nejako osloví. Pretože každý vie, koľko dal Boh. A potom môže cítiť a môže prežiť to, ako na neho pôsobí táto veta. Keď Panna Mária mu ďakuje. Znovu sa vás chcem opýtať, moje deti. Čo ste tu prišli vidieť? Čo ste tu prišli počuť? A je to isté, čo som povedala. Stratila sa podstata. Ľudia tam prichádzali, ale neprichádzali tam za podstatou veci. Prišli tam hľadať všetko možné, okrem skutočnej pravdy. Neprišli tam vidieť, neprišli sa tam pozrieť pravdivo na seba. Prišli vidieť a počuť všetko ostatné, okrem toho, čo tam chcela Panna Mária povedať, čo nám chcela ako svoju blahozvesť dať. Túžila som, aby ste prichádzali počuť slova pokoja, preto aby ste sa vy sami stali pokojom. A to je vlastne i môj problém, keď som vravela o tom, že vlastne počúvali, ja som hovorila, počúvali sme všetci posolstva, ale nemenili sme sa. Nešli jedným krokom s nami. Nedokázali sme obrátiť svoj život. A vlastne preto Panna Mária hovorí, že to podstatné sa stratilo. Ten pokoj. Len jedno jediné srdce bolo prebité pre vás. Len jeden jediný Boh vás stvoril. To je, myslím, každý, keď to prečíta, tak prvé, čo mu príde na um, je jednota. Panna Mária nám tu chce naznačiť, jak málo sme jednotní. Že príliš sme komplikovaní vo svojom vnútri a potom vlastne robíme okolo seba taký chaos a tým strácame jednotu s Bohom a s ľuďmi. A tak Panna Mária nám chce odrejmiť ten fakt, že za nás Ježiš Kristus zomrel. Za každého osobitne, ale v prvom rade za nás. To znamená všetko pre všetkých. A tak, keď v dnešnom svete úplne chýba jednota, pretože nie sú čisté srdcia, tak nás ona vlastne týmto spôsobom vyzýva, aby sme znovu túžili nejak tak sa zjednotiť. Keď teraz pozerám na vás, v každom a jednom z vás vidím znak Boha. Vy všetci ste jeden veľký odraz Boha. V každom a jednom z vás vidím znak Boha. To znamená, že si musíme uvedomiť, že v sebe navzájom musíme hľadať Boha. To znamená, že ja musím hľadať Boha v mojich blížnych, v ľuďoch okolo mňa. A keď dokážeme hľadať Boha v druhých, potom si uvedomíme, že my všetci budeme tvoriť jednu jednotu, ktorou sa Boh odrazí. Ako u prvých kresťanov.
Chcela som, aby ste takto začali vidieť Boha, aby ste boli ľudia plní šťastia a lásky. Fajn, toto máme, že keď skutočne začneme vidieť Boha v druhých a začneme ho hľadať, tak potom znamená to, že budeme šťastní a budeme prežívať lásku, pravdivú lásku. Teda budeme milovať všetkých. A to je šťastie. A takíto ľudia môžu byť ľudia plní Boha. Ostávam pri každom a jednom z vás, preto aby ste pochopili cenu večného života. Fajn. Myslím, že to je totálne jasná veta. Pana Mária bude pri každom a jednom z nás. Úplne do konca, do posledného momentu nášho života. Preto, aby nám vyprosila svetlo, aby sme pochopili, čo znamená večný život. A že sa oplatí sa úplne sa odovzdať Bohu pre večný život. Milujem vás. To je veta, ktorú Panna Mária veľmi často hovorila. Je to vlastne dôležitá veta, pretože hovorí to, čo máme robiť my sami. Milovať sa. Milovať ľudí okolo nás cez Boha. Ešte si bola presne prijímať telo, kde si videla, ako to Panna Mária hovorí. Teda počas, jak to hovorí, videla si preto pre mnohých ľudí je slovo láska, ako si už dokonca také bezobsažné, sprofanované. Mnohí ľudia si potom predstavujú rôzne teda pocity. A keby si mal povedať, aký si ty mala ten pocit, že keď Panna Mária povedala, milujem. Áno. Takže som mala pocit, že to nie je žiaden cit. Nič na úrovni pocitov. Je to jednoducho stav, kedy sa duša, srdce a myseľ tak zjednotia s Bohom, že budú potrebovať slúžiť, budú potrebovať Boha rozdávať, budú cítiť potrebu, že nemôžu žiť, pokiaľ nemôžu ľuďom dávať Boha. A to je stav, kedy milujeme. Právo milujeme, teda človek, ktorý chce každému dať Boha. To znamená, že úplne bezvýhradne chce všetkých prijať ako Božie deti. Vtedy miluje. Pretože robí to, čo Kristus robil. Pokiaľ sme schopní odovzdať úplne všetko Bohu a odovzdať mu to pre obrátenie iných, tak milujeme. Láska je jednota s Bohom. Je jednota s Bohom a potom môžeme byť navzájom byť jednotní. Pretože len keď zastanem jednotným s Bohom, môžem ukázať, aká dôležitá je jednota. Ty, keď si pochopila určite viac ako mnoho iný, tú podstatu a vôbec význam lásky, cítiš, že by si bola schopná obetovať všetko vrátane života? Ja cítim, že kde si som to počula, to bolo také pekné, veľmi ma to oslovilo. Teraz viem, čo chcem. Viem, čo by som mala urobiť.
ale neviem, čo urobím, keď to príde. Pretože to je otázka Božej milosti. Takže ja môžem povedať, chcem Bohu odovzdať všetko. Chcem sa stať jeho dieťaťom. A tým vlastne chcem slúžiť pre iných. Viem, že to tak má byť. Ale čo sa stane, to je Božia milosť. Takže to, že sa rozhodneš, alebo že v tej chvíli človek je schopný prijať nejakú veľkú obetu, to je Božia milosť. Áno. Človek nie je schopný takého rozhodnutia vlastne, to chceš povedať? Áno. Človek nie je schopný, pokiaľ... Takže nemôže si povedať, ja som ochotný sa dať zabiť. Rozumieš? Áno. Veľa ľudí, je to, ale keď je príde to... na to, že príde tá chvíľa, tak zrazu pocítia, to je to bežné. Že je to aj odvaha povedať také niečo, pretože nikto nevie, keď bude stať tvárom tvár smrti, že čo bude robiť. A práve to preto sobie... chcem povedať, nechcem ísť na úroveň nejakých ilúzií. No. Viem, čo chcem a viem, čo by som mala, ale neviem, čo urobím, keď by taký moment prišiel. Vieš čo, stále mám takú konkrétnu otázku na mysli, ale nechcem to konkretizovať. Je, že keď toto bude vonku, tak to už bude akože po tej prvej nedeli. Ty si spomenul a posledné zjavenie. To tam môže ostať? Čo? Je to posledné to slovo, to posledné zjavenie? Áno. No to tam je, vieš, to... Teraz som dal to posolstvo, to je pohrome. Ešte raz, tak výrazne. Ty si spomenul na rozhovore pre toho Andreju, že tretí raz, keď pána Mária niečo spomenul, pohľa mi, že príde. Môžeš sa k tomu vyjadriť? Áno. Vieš, proste túto problematiku tej pohromy a povedzme si, že to je veľmi dôležité, pretože ono skutočne nakoniec ľudí až nejaká výstrha takéhoto druhu pohne k obráteniu, keď to nebolo za tých 5 rokov. Proste keď som bola taká dobrá na tú otázku. Totiž to. Zobrala. Ja neviem, čo pána Mária povie teraz. No. To neviem. Ale viem určite jednu vec. Že tá pohroma príde. Pretože bude musieť prísť. Takže pána Mária to síce nepovedala tretíkrát. Ale môžeme ti dať otázku, prečo to nepovedala tretíkrát. A každý na to môže si odpovedať sám. Tam bolo ešte povedané, že ak sa ľudia budú modliť, obrátia sa, sa bude oddelovať. Máš taký pocit, že k tomu prišlo, k tomu oddeleniu z tých 5 rokov? Nemám. Nemám ten pocit, že sa ľudia... Nemáš pocit, že sa ľudia obrátili a modlili? Áno. V septembri 91 pána Mária povedala, ľudia navštívajú už blízko. Preto hľadajte lásku. Ako si ty vysvetlila túto vec? Teda, Božia návšteva môžeme chápať slovom rozhodnutie sa. Pre alebo proti Bohu. Keď príde čas rozhodnutia sa, čas meča, bude to čas, kedy sa môžeme rozhodnúť teda pre Boha, ale rozhodneme sa len vtedy, keď prirodzene musíme mať k nemu nejaký vzťah. Musíme sa stotožniť s evanjelium, aby sme sa v tú dobu rozhodli pre Boha. A pokiaľ my nezačneme meniť svoj život,
Nemáme šancu potom pre Boha rozhodnúť. To je Božia návšteva. Čas rozhodnutia sa. Takže chceš povedať, že každý človek vlastne musí prejsť tento rozhodnutie? Áno, to chcem povedať. V tomto období, ktoré nastáva, ktoré nastane, nebudú existovať vlažní. Už je koniec vlažným. Môžete nejako približiť, že to je obdobie? Jednoducho obdobie, ktoré je pred nami. Nič nechcem konkretizovať. Obdobie, ktoré je pred nami. Musí to byť obdobie, ktoré nás očistí. To je každému jasné. A keď chceme byť očistení, tak sa najprv musí rozdeliť všetko v pravde. Takže v dnešnom svete ešte existuje hrozne moc ľudí vlažných. A to je najhoršie. Najhoršie je to, ak sme vlažní. A tak to končí. Končí to, pretože bude musieť. A preto Panna Mária tak prosí o obrátenie. Vidíš rozdiel v celých týchto obdobiach, povedzme, tento čas, týchto 5 rokov, alebo vôbec ešte dlhé roky, keď už bereme aj Medžugorje, kde sa zjavuje a volá ľudí do obrátenia, pozýva, tak to hovorí. Rozumie, že keď ľudia nedajú na takéto volanie, znamená, že príde iný spôsob Boží, aby ich proste pozval, ako sa povedal, k tomu rozhodnutiu. Ty si povedala teda, že končí táto etapa na Slovensku. Neviem, som ešte pôsobom. Ako to prijímaš? Čo myslíš? To, že už sa... Nechcem povedať, že nestretneš. To my nevieme. Miriam mala v Medžugorji dlhý čas už iba ročné zjavenia, potom sa zase vrátili mesačné. To my nevieme, čo bude. Ale ak teda máš ten pocit, no, vedomie, že sa končí, Ako to prijímaš proste? Je ti ľúto? Áno. Chcem povedať, že keď som sa to dozvedela, tak to bol pre mňa veľký šok. Pretože ako človek som si zvykla na tieto stretnutia. Čo je prirodzené. A ja môžem povedať, bude to ťažké. Bude to ťažké. Ale ja vo vedomí, že všetko, čo je ťažké pre nás, môžeme obetovať Bohu. Taký to, že vlastne sa tieto stretnutia nejak tak končia, ten pocit takej určitým spôsobom opustenosti môžem obetovať. Tak, ako to spravil syn človeka za obrátenie pre mňa a hlavne pre iných. A to je radosť. Radosť v kríži. A to je plno šťastia. A tak ja sa teším na toto dobu. Vieš, nie si sama, kto je. Ty si samozrejme v inej situácii ako ostatní. Ty sa s Katkou stretávala vyslovene teraz s Pannou Máriou. Chodili sa mať bubnici, ale ktorý tiež istým spôsobom, aj keď sprostredkovane sa s ňou stretávali. Trvalo to dlhú dobu a keď si mali na to zvykli, akože si povedali, že to zošetnalo. Stalo sa týmto takou už
stali sme si takou neoddeliteľnou peknou súčasťou toho života. Zrejme oni budú šokovaní. Chcel by som sa takto spýtať ešte mimo toho, že povieš im niečo k tomu. Ale... alebo ak nie, tak to môžeš povedať teraz. To neviem, či im niečo poviem, alebo nepoviem, hore. Pretože i toto, táto doba bude záležať od milosti. Takže, to neviem. Bude to ťažké chvíle aj pre nich. Rozumieš? Ono, že niektorí automaticky neprídu, niektorí prídu. Nechcem... budú chodiť, rozumieš? Čo by si im tak teda... Nechcem povedať to isté. To isté, čo som spravila i ja. Radosť z kríža. Radosť z kríža. Je to ťažké i pre týchto ľudí. Verím tomu. Ale môžu sa na druhej strane radovať, že majú čo Bohu obetovať. A to je plnosť. To je pravda. Takže ja myslím, že to stačí. Čo by si ešte povedal k tej dobe, teda, ktorá vychádza? Neviem. Neviem, čo Panna Mária povie. Tak teda nepredbieham udalosti.